prídem a dám vám túto parádnu stoličku. Stolička. Len za 39 eur a 69 centov. Ešte túto stoličku vám pridáme k tomu zdarma. A ešte, že by toho nebolo aj málo, dám vám tu 3 byt. 3 byt vám dám, 3 byt odkusnutý. Ale to ešte nie je všetko. Naša zbrusová cena bude až o hodinu. Predám vám. Pribalíme ku tomu aj nejaké takéto tričko. Kupujte. Tu číslo pod tým je tak. Dobre. Dobre, shopping vybavený, môžeme ísť ďalej.